Milí priatelia, dnes máme čerstvú slovenskú jednotku v ženskej kategórii Magdalena Rybáriková, semifinalistka Wimbledonu. 23. októbra 2017 sa s pozíciou 22. rady sveta stala slovenskou jednotkou. Magda, vítam ťa a blahoželám. Ďakujem pekne. Užívaš si post slovenskej jednotky? Pravdu povedať, ja si to takto neuvedomujem, že som slovenská jednotka, ja to skôr beriem tak, že som na 22. mieste, čo je krásne miesto a samozrejme asi toto je posledný rok, ktorý by som očakával, že toto môžem dosiahnuť takýto úspech po vlastne tých batáliach, ktoré som mala aj tých operácií. Veľmi si to užívam som veľmi rada, že takto niečo sa mi podarilo. K tomu prichádza teraz ešte bonus, že začiatkom novembra si sa kvalifikovala na malé majstrovstvá sveta do Číny, kam teda o pár dní odchádzaš. Je to druhá príležitosť tohto šampionátu v premiére štartovala. Povedz mi, túto možnosť a ako sa dozvedela vôbec, lebo si bola turnaja v Linci. Tak ja si myslím, že je to taká akože čerešnička na torte, by som povedala, že je to také milé si zahrať ešte tento turnaj na konci sezóny, aj keď je pravda, že nie je jednoduché cestovať zase naspäť do Číny a ešte zvládnuť tú cestu a už človek toho má naozaj dosť po tej vlastne celej sezóne, ale teším sa tam, uvidím, že aké to bude. Predtým, keď to bolo v Bali, tak to bolo krásne, ale Bali je asi trošku iné ako Čína, ale stále je to krásny turnaj, takže ja dúfam, že tam ešte niečo uhrám a ak nie, tak samozrejme pre mňa to je tak najlepšia sezóna. A dozvedela som sa počas, vlastne ja už hneď po tom zápase, vlastne, ktorý som skrečovala, tak už potom mi tam vlastne povedal, že moje šance sú veľmi veľké a myslím, že na druhý deň, myslím, že nejaký štvrtok už som dostala e-mail, že som sa oficiálne dostala. Takže ja už to tak dlhšie už viem. Na doplnenie, že to bolo v Moskve, kde si v prvom kole vyradila Máriu Šarapovovú a ospravedlňovala si sa divákom, že si ich favoritku tak povediac odstavila z možnosti, aby si užila domáce prostredie. To ospravedlnenie si ako zvorilostnú frázu povedala, alebo v tom momente ti to napadlo? Tak ja si uvedomujem, že pre turnaj ona je strašne dôležitá, samozrejme dôležitejšia ako ja. Pre nich to bolo naozaj dôležité, aby tam bola asi až do konca kvôli lístkam, kvôli ľuďom, kvôli popularite toho turnaja. Takže a samozrejme celý štadión bol za ňu. Ona je také asi miláčik ich a vlastne tak je to veľká hviezda tenisu a je z Ruska, takže po myslím, že 10 rokoch tam hrala. Takže bolo to také, že som cítila, že som nemala veľkú podporu v toho hľadiska počas toho zápasu, čo je úplne normálne. A takže mi to tak prišlo také normálne, ako keby ospravedlnenie. Ale potom už boli všetci fajn. Samozrejme, už po zápase, myslím, že už keď je po zápase, tak už prijali aj to, že som porazila. A určite to je jedna z mojich tých najväčších víťazí v kariére. V druhom kole si odstúpila, boleli ťa slabiny. Aký je teraz tvoj zdravotný stav? Ja si myslím, že už je to lepšie, aj keď stále hrám, teraz dneska som hrala prvý raz miesta, mala som vlastne 4 dní úplne, že som nerobila vôbec nič, mala som masáže a fyzia, takže dúfam, že to bude fajn stále ešte, lebo slabiny sú také, že človek ich najviac cíti, hlavne z pohybu a z takých rýchlostných vecí, takže to zatiaľ nerobím a budem to zapájať postupne a ja dúfam, že budem v poriadku vlastne do žuhaju. Bol to senzačný rok, aj keď ešte teda záver príde. Ty si bola 453. v marci. Treba doplniť, že teda dve operácie si podstúpila minulý rok. Čo bolo kľúčové, že si si udržala teda ten optimizmus, že si sa dostala naspäť a že si sa dostala takto vysoko, ako teda si nikdy ešte nebola? Ja si myslím, že možno človek si celkovo tak oddychol, možno celý aj môj organizmus, lebo ja celkovo počas celé mojej kariéry som mala také stále drobné, malé zranenia, čo ma si myslím, že aj celkom limitovali aj počas tréningov, takže možno to mi všetko aj pomohlo, že som si tak oddychla aj možno psychicky od toho tenisu. Ja som stále verila vlastne, že ak budem zdravá, tak sa môžem dostať do stovky, ale samozrejme nečakala som, že to bude až takto vysoko, ale na tú stovku som si verila, že ak budem zdravá, tak si myslím, že tenis na to mám a aj sa tak stalo. V podstate pre mňa bolo najdôležitejšie byť zdravá. No a našťastie vlastne doktori odviedli veľmi dobrú prácu, že ani zápestie, ani koleno som počas celej sezóny absolútne necítila.
Takže to bolo vlastne to gro, si myslím, a potom už postupne to išlo vlastne tie výsledky a všetko to odštartovala tá tráva, ktorá je vlastne môj najobľúbenejší povrch a je sa mi strašne hrá dobre, ale samozrejme tiež som nečakala, že uhrám semifinále Wimbledonu. Po semifinále Wimbledonu si bola 33, teraz si 22. Predsa je tam ešte taká výzva, lebo top 20 nie je veľa hráčok na Slovensku, ktoré dosiahli. Môže, aké sú tvoje očakávania teraz od turnaja v Číne a či by si mohla pomýšľať už na to, že prerazíš do top 20? Tak človek, keď už je 22, tak určite mu skrsne tá myšlienka, že tá šanca tam je, ale samozrejme nechcem si to dávať ako za gól, alebo tak nejak, ja si stále dávam len ten gól, len buď zdravá a potom už prídu aj zase tie výsledky. V podstate, myslím, že až do apríla nemám nič také veľké, čo obhajovať, takže šanca tam je, ale hovorím, nechcem si dávať nejaké tlaky, pre mňa je to už krásny výsledok a ak by som bola top 20, tak je to úžasný úspech a pre moju kariéru. Ale uvidíme. Budem makať, budem tvrdo trénovať a možno sa aj to podarí. Máš už jasno, ako budeš v budúcej sezóne, s ktorým, ako bude skladba, aká bude skladba týmu? To isté. Čiže Peter Huber, Kristian Cupák. Ano. A neviem, či si pribrala niekoho ešte, alebo niekým ešte skúšam. Na kilách myslíte? A nie, to u teba či s nejakým psychológom alebo s nejakým mentálnym koučom? Nie. Zatiaľ je to stále takto, tak víťaz tým sa nemení. ale nie, zatiaľ sme nikoho iného nepribrali. Samozrejme, možno skôr taskujem, že možno počas tej ďalšej sezóny možno nejaký fyzioterapeut by som zobral na pár turnajov, ako som to aj predtým v minulosti robila, ale to ešte neviem, že koho a jedine to maximálne. Magda, želáme ti, aby sa ti vydaril turnaj v Čuchaji a aby si prerazila čo najskôr do top 20, lebo odtiaľ je už prišie do top 10 a aby si mala krásny záver sezóny a ešte úspešnejší prvú časť roku 2018. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme.